robím prezentácie. Ako sa ti pracuje s tabletom? Ako sa zmenila škola, keď používate tablet? Ani sa to nezmenila, len taká zmena. Je to zaujímavejšie? Áno, aj áno. Ja si pekne porozdeľovala aj tie jednotlivé vetvičky, čiže urobila správne tú mapu a krásne to je vidno, keď sa pozrite, že má základné informácie, pôl. Výborne, potlesk, môžeš na miesto, môžeš sa odpojiť. Ale bude. Treba si to mám stiahnuť. No, nemáš to ešte? Tak si to samozrejme, treba si pripraviť materiál, čiže poď na web, stiahni si tie obrázky. No, samozrejme, deti to baví šialene, takže aj teraz ste videli na tej hodine, že oni všetci sú veľmi aktívni, veľmi pekne pracujú, sú kreatívne tie deti, takže je to také zaujímavejšie a deti sú stále zvedavé stvorenia, ktoré proste chcú robiť niečo, čo je moderné, čo je nové, čo proste objavovať. Deti proste radi objavujú a ten tablet ešte je tak veľmi nový, že šialene objavujeme, takže objavujú a tým si viac zapamätajú. V podstate je to taký typ zážitkového učenia a projektového učenia a proste neuveriteľných možností, takže ani sami ešte nevieme, akých možností